counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Tak včera po dlhšom čase sa nám prerušila zelená séria, no dnes je tu ďalší deň a nová výzva. Dnes je ponuka pomerne chudobná na zápasy, no predsa len nás zaujal jeden zaujímavý zápas. Zajtra očakávajte na našom YouTube kanáli 3 až 4 videá. No poďme k dnešnému zápasu. Vybrali sme si zápas KHL, a to zápas medzi Jugra proti Kunlunom. Link na tento zápas nájdete už tradične nižšie v popise pod videom. Dnes budeme maximálne struční, no predsa len pre nás tá pravdepodobnosť odporúčanej stávky je vysoká. Kunlun ako jediný celok z KHL doposiaľ ešte nemá remizu na svojom konte, keď 33 zápasov neremizovali ani raz. Pritom ostatné celky v KHL majú 4 a viac remiz, okrem Jugry, a to je vlastne dnešný super, keď Jugra má doposiaľ len 3 remízy. A taktiež už ťahujú dlhú šnúru bez remízy, keď z posledných 12 zápasov neremizovali ani raz. A keďže KHL liga patrí k pomerne remízovým ligám, vedľa na východe z cca 525 odohraných zápasov doposiaľ v priemere takmer každý tretí a štvrtý zápas skončil remízou. Typovanie v prvom rade samozrejme o zdroji informácií a valovej stavkách, no koniec koncov je to aj hra s číslami a o istej dávke pravdepodobnosti. A myslíme si, že dnešný zápas skončí nerozhodným výsledkom a je to pre nás pomerne vysoká pravdepodobnosť. Domáci sú mierny favorit, no dnes majú aj na zozname viacero zranených hráčov. Keď dnes mimo bude dvojica obrancov Vitalij Šukalov, odhral 19 zápasov a zaznamenal 2 góly a 4 asistencie, a mimo bude aj Pavel Valetenko, ktorý odohral 25 zápasov, plus v útoku im budú chýbať Nikita Dvorchenský a Denis Gorbunov, čo je pravda, že nie sú až tak dôležití hráči, no pre dnešný deň je mimo hlavne Warfolomiev, ktorý odohral 26 zápasov, dal 10 gólov a zaznamenal aj 7 asistencií, a je to najlepší strelec svojho mužstva a druhý najproduktívnejší hráč, a tu už je oslabenie pomerne dosť veľké na strane Jugry. Obe celky viac menej porovnateľná forma, keď Jugra vyhrala z posledných 6 zápasov 3 a Kunlun vyhrali z posledných 6 zápasov 2. Mužstva sa proti sebe stretli aj v príprave a bol z toho nerozhodný výsledok 3-3. Tak čo? Teda dnes bude sa história opakovať? Pre porovnanie napríklad také mužstvo v Európe bez remízy v lige bol napríklad Kolín a včera remíza, alebo Brinas pred pár dňami tiež remíza. Náhoda? Myslíme si, že nie, a jednoducho štatistika v týchto prípadoch nepustila. Ak sme listovali rôzne hokejové ligy sveta, či už NHL alebo KHL a iné, asi len ťažko by sme hľadali veľa mužstiev, čo v lige ešte neremizovali. Teda ak si to zhrnieme, Kunlun doposiaľ v 33 zápasoch ešte neremizoval, Jugra v posledných 12 zápasoch tiež ešte neremizovala. KHL je pomerne remizová liga, keď len na východe cca v 525 zápasoch takmer 3. a 4. zápas skončil remizou. A tieto dva celky z tohto priemeru doposiaľ vyčnievajú, a to rapidne, a tým pádom dávka pravdepodobnosti u nás rastie. Aj keď domáci celok je v zápase favorit, no dnes má početné absencie, predovšetkým im chýba ich najstrelec. Dnes by Kunlun bodovo na prázdno nemal odísť, naviac forma oboch celkov je pomerne zrovnateľná. Ich posledný vzájomný zápas tento rok v príprave skončil nerozhodným výsledkom 3-3 a niečo podobné sa dá očakávať aj dnes. A rozhodne hostia dnes neprehrajú, teda vklady slušne rozložiť a poistiť. Teda naša stávka znie Kunlun 2x dvojitá šanca v dvojere 9 z 10 v kurze 1,55 v stavkovej kancelárii Fortuna. A druhý typ stávky znie remíza v dôvere 6 z 10 v kurze 3,60 v stavkovej kancelárii B365. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a dať odber, aby ste nepremeškali žiadne dôležité videá a informácie. Veď už zajtra na našom YouTube kanáli na vás budú čakať 3 až 4 videá. S pozdravom, The Green Tips News.